Ďakujem stránke utnice.com za sponzorovanie kanálu Fuzzy Extra. Takže ak chcete nejaké tie koiny do fúdka, tak určite kliknite na prvý link v popise a použite kód Fuzzy pre 6% zľavu pri vašej objednávke. Takže čau, dešovia, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22, tento raz Numbers Up kontente, malo by to byť nové Adidas Numbers Up promo. Poďme rovno do toho, ešte predtým, ako sa vrneme do toho, čo nám video 19, tak nám vyšiel nový Player of the Month hráč z Premier League a je to Mohamed Salah. Šupni sa by the way like, ak si ti videa páčia, daj som odber, zapni som vrátce pre vás podobného kontentu. No a prvom rade ten Salah. Samozrejme, klasický Salah, dostal plus 1 upgrade oproti jeho second inform karte. Absolútne neuveriteľná karta, hej, doslova dáš na neho asi Hulk Ham style by som na neho šupol. A je to v podstate karta, ktorú podľa mňa môžeš hrať do Team of the Season. Čiže to je rozhodne pozitívum, že fakt ako tá karta už je proste neuveriteľná. Hej, fakt je to veľmi dobrá karta. Jeden mínus je trojvidička a weak foot, ale keď ho chceš hrať na krídle správa na tú ľavačku, môže byť stále fakt veľmi dobrý, tie staty má neuveriteľné. A hovorím, dotoc si ho viem predstaviť, že ho môžu mať ľudia v tímoch v pohode. 7 segmentov za neho chcú, hej, 83 rated squad, 85, 85 stotové, 86, 87, 87 stotové, 88 rated squad. No a podľa Foodminu to vychádza aktuálne na 870 tisíc. Jeho inform, oproti inform karte by the way, jeho second inform karte dostal plus 2 na prihrávky, plus 2 na fyzickú silu a okrem toho plus 1, čiže je to ako keby inform upgrade, čiže ak dostane ešte inform, tak jeho nový inform by bol v podstate to isté ako toto. No a jeho second inform karta stojí 516 tisíc, táto SBCčka 870 tisíc a viem vám s celkom veľkou istotou povedať, že keby vyšiel ďalší inform Salah, keby vyšla 92, hej, môžeme vidieť, 89 je 200, 90 je 400, tento je 516. Garantujem vám, že keby vyšiel takýto na markete, stál by podľa mňa tých 750, maximálne 800 tisíc na markete, preto si myslím, že férová cena za tohto Salaha by bola 700 tisíc, maximálne ešte 750k, aby som vedel ako tak zvážiť, že OK, to není zlá SBC, není to katastrofálna SBC, ako bol napríklad ten Ronaldo, ale je to stále zlá SBC, jednoducho, nemá to podľa mňa stále zmysel to plniť, radšej by som si kúpil tohto za 500 tisíc, môžeš ho kedykoľvek predať a aj tak možno dostane za chvíľku ďalšiu špeciálnu kartu, tradable na markete a určite bude lacnejšia ako táto, takže povedal by som, že v krátkosti Salah, myslím si, že sa neoplatí plniť, radšej si kúpte tohto, prípadne počkajte na nejakú jeho novú špeciálnu kartu. Proste myslím si, že keby to bolo za 700 tisíc, vtedy by to stálo za zváženie viac ako to, podľa mňa nestojí za to, radšej proste by som si kúpil tohto, ktorý fakt není v podstate o nič horší moc, keď sa na to pozrieš a stojí proste takmer o polovicu menej, hej, dá sa povedať. Čiže tak, chápem, môžeš tam použiť untradeable hráčov, to rozumiem, ale proste radšej by som si tých untradeable hráčov pošetil na iné SBC a radšej išiel napríklad do tohto tu Salaha. To je môj názor, to je to SBC. Dajte mi v komentároch, čo si o tom myslíte vy. No a poďme sa pozrieť na Numbers Up promo. Videl som už leak, že by mal vyjsť Asensio SBC, Vázquez SBC, mal by byť Stegen v tom týme, Jota presne, Felix, pozrieme sa na to všetko. V objektív tuším Bergwijn, takže nie Bergwijn, Bergwijn. Takže poďme sa na to spoločne pozrieť. Takže v objektív je tu ten Bergwijn, takže bohužiaľ, leak bol pravdivý, hej, videl som to všetko, nepozeral som sa do detailov, len si pamätám z hlavy, že Stegena som videl, Felixa som videl, Jotu som videl, Bergwijna som videl, takže leak bol pravdivý, ak ste náhodou videli už aj vy na Twitteri, no a poďme sa teda na neho pozrieť. Takže boosty mu pace, hej, áno, boosty mu pace, takže táto karta dostane, dobre, počkaj. Vyšlete do boje svoje nahrávače, driblery a rýchlíky a získajte Bergwijna z edice Numbers Up. Odmeny sú neobchodovateľné. Ak to chápem správne, tak má Pace Boost. Tuším, že má Pace Boost a tým pádom, keď sme videli včera na loading screene, tak vlastne to bude fungovať tak, že dostane teraz, nevieme kedy, pôjdeme si prečítať, dostane proste upgrade na 97 Pace, hej, plus 5 Pace a plus 1 na všetky ostatné staty a plus 1 na rating a potom dostane asi upgrade z 97 pace na 99 pace a plus 1 na všetky staty. Náhodou ako, neviem no, či je to super karta. Ako bude cool potom po tých upgradoch, bude fakt hrozný rýchlík, minimálne na super suba bude určite fajn, potom keď dostane 97 a 99 pace, tak to proste bude dobrý super sub na lavičku minimálne. Čo od vás chcú, takže je to v priateľákoch, numbers up, prihrajte na gól a mienite pri tom v základne zestave alespoň 10 hráčov s minimálnym hodnocením prihrávky 75. OK, ale to by obráncovia budú problém, ty vole, stredných obráncov musíš nájsť 85 prihrávkami, to bude celkom zaujímavé. OK, ďalej, v 5 rôznych utkaních stavte gól a majte pri tom hráčov základnej zostave aspoň 10 hráčov s minimálnym hodnocením rýchlosti 82, fú, to bude ťažké postaviť ten skvad, kámo. To čo od vás sú? To isté, ale stavte gól a majte pri tom základnej zostave aspoň 10 hráčov s minimálnym hodnocením dribblingu 80. Wow.
a potom odohrajte 5 zápasov a dostaneš ho na hosťovanie. OK, toto je veľmi zaujímavé rozpoloženie. Čiže čo je cool na tom, to je, že nemusíš vyhrať. Nemusíš vyhrať, čiže ľudia budú hrať asi golden goal? Neviem, čo sa bude diať, kámo, lebo... Hej, vlastne nemusíš vyhrať, čiže asi ten, kto dá prvý gól, tak proste ten druhý lívne, bude sa dať hrať golden goal, není to žiadna požiadavka, že vyhrať o dva góly alebo niečo. Takže kľúže žiadne výhry. Vieš to vlastne, ak to chápem správne, vieš to spraviť možno za 5 zápasov, len ten squad bude veľmi ťažký to postaviť. Čiže podľa mňa vieš to urobiť za 5 zápasov najmenej, za najviac 15 zápasov, alebo viac samozrejme, ak to budeš, proste ak ti bude trvať viac, ale... zaujímavé rozpoloženie tohto objektívu, proste dosť zaujímavé. Som zvedavý, že čo sú tam za požiadavky na ten objektív, na ten priateľák. V udalostiach vyzerá, že nám nič nevyšlo. OK, zvláštne, asi sa na to proste vykašali, očividne už hrozne dlho tam nič nevyšlo. No a chcem sa pozrieť na tie priateľské zápasy, že či sú tam ešte nejaké špeciálne podmienky. Numbers up. OK, nič, ale Max Souhra, OK, good. Dobre, tak to dáva zmysel, ľudia. Čiže viete to spraviť vlastne tak, že nemusíte tam napríklad dávať stredných obrancov, ale proste dáte tam napríklad záložníkov, ktorí proste splňajú tieto kritériá. Tým pádom to vlastne vieš spraviť za 5 zápasov, dá sa povedať. Vieš vlastne spraviť to, že urobíš tým, splníš všetky požiadavky, každý hráč musí mať 80 plus pace a tak ďalej, či čo to tam bolo. A vieš to spraviť vlastne za 5 zápasov, len potrebuješ dať gól, asistenciu, prihrať na gól a tak ďalej. A vlastne vieš to spraviť 5 zápasov, v ktorých proste strelíš gól a asistuješ. Takže celkom cool, akože celkom cool, proste why not, ten Bergwijn nevyzerá úplne zle. No, túto to máme, ľudia, vysvetlené pravdepodobne. Adidas Numbers Up. Predmety Adidas Numbers Up sú speciálne živé predmety, ktoré sa budú v priebehu sezóny vylepšovať na základe kopačech, v nich hráči vybíhajú na hřište. Po dvoch následných vylepšeních dosáhne príslušná vlastnosť Numbers Up hodnoty 99. Takže Adidas Predator znamená dribbling alebo chytanie u brankára, čiže to je diving alebo chytanie lopty do rúk, neviem teraz presne, či to je, ktorý stat to je. Adidas X je rýchlosť, OK, a Adidas Kopa je prihrávky, takže je to podľa kopačok, ľudia. Druhý upgrade je naplánovaný na konec prosince 2021 a na tretí, posledný vylepšenie sa môžete tešiť koncem dubna. Dobre, prosinec po slovensky. Počkaj, prosinec je december, nie? Či som debil? Myslím, že je to december. Počkaj. Prosinec je december, hej. Prosinec je december, čiže na konci decembra, to znamená o mesiac a pol budú mať ten prvý upgrade, plus 5 na ten stat a plus 1 na všetky ostatné. To není zlé, akože bude to pred toty ten prvý upgrade, takže to je cool. A duben je apríl. Akože som rád za ten prvý upgrade, to je podľa mňa v pohode, koncom decembra, not bad, proste na konci, pred toty ešte to bude, to dáva zmysel, to není proste zlé ten prvý upgrade, keď dostanú, ale druhý upgrade až apríl, kámo, až na konci apríla, pre boha živého, však to už bude Team of the Season, pomaly, akože sorry, ale ten druhý upgrade proste, toto je niečo, čo tak proste trošku to dokazilo mi z toho taký velikánsky hype, že proste ten prvý upgrade o mesiac a pol a ten ďalší potom o 4 mesiace. Dovtedy už tie karty, povedzme si na rovinu, väčšina z nich asi bude nie irrelevantná, ale proste už to nebude taký hype. Dúfal som, že to urobí napríklad, že v decembri a napríklad vo februári, proste tesne po toty, mesiac po toty, to by bolo cool, alebo v marci ešte, ale nie, oni koncom apríla, keď už bude toc pomalý, vtedy dostanú upgrade. Trošku mi to pokazilo to taký velikánsky hype na tie upgrady, takže škoda. Škoda, toto má trošku švet ten druhý upgrade, ale aspoň ten prvý bude cool, hej, aspoň ten prvý bude cool. No a poďme sa asi pozrieť na ten celý tím, čiže videl som tam tuším Milita, tuším Hummelsa som tam videl, ak som dobre videl. Čiže eSports na Twitteri. Takže ľudia, toto je prvý tím, alebo to je všetko? Počkaj. Tu není napísané, že tím jeden, takže možno to je iba jeden týždňové promo. Don't stop team 99 throughout the season. Počkaj, takže throughout the season. Select Adidas players will receive attribute boost in FIFA 22 Ultimate Team. OK. Jasné. From the pace, Adidas is dribbling and handling of the Adidas blah blah blah. Meet the squad. Takže toto je squad, ľudia. Áno, leak bol pravdivý. Čiže máme tu Ter Stegena s lepším handling. Eder Militao s lepším dribblingom. Neuhaus s lepším dribblingom. Dembele s lepšou pace. Rechuilon s lepšou pace. Reina s lepšou pace. Diogo Jota s lepšou pace. Felix s lepšou pace. Diawara s prihrávkami, Rice s prihrávkami a Hamos s prihrávkami. Toto bude trošku irrelevantná karta, popravde. OK, dobre. Takže tu máme nejaké to promo a tak ďalej. A that's it. Tu je to napísané asi presne, počkaj.
Aha, nie, nie, nie. Nie, tu je to tiež december a later in 2022. No vieme, že to bude koncom dubna, čiže apríl. Yes, dobre. Nie. OK, no nič. Ak to chápem správne, tak toto je všetko. Čiže nemáme dvojtýždňové promo. Ak to chápem správne, toto je len na jeden týždeň toto promo. Ak to chápem správne, není tu žiadne, že tým jeden. Proste decit. Toto je proste všetko. Asi. Tak to chápem. Není tu proste napísané žiadne, že tým jeden. Nič z toho. Čiže asi toto je všetko, ľudia. Toto je asi všetko. Nebudeme mať o týždeň piatok pravdepodobne už ďalších hráčov. Asi už budeme mať možno Black Friday alebo nejaké Team of the Group stage alebo neviem, niečo v tom zmysle. Nie som si istý, čo bude. Poďme sa pozrieť do SBC sekcie. Čiže je tu ten Asensio, ktorého som spomínal. A ten dostal, tuším, na dribbling upgrade. OK. On môže byť fajn. On môže byť celkom fajn. S lovcom by mohol byť good, no. A potom, keď dostane ten upgrade. Jo, toto mu nevyzerá ako zlá karta. Samozrejme, Real Madrid, Španiel. Trojvidička a Weakfoot je trošku škoda. Pace má OK. Strelí nič extra. Prihrávky sa dajú ako tak tiež. Dribbling je dobrý. A fyzická sila je OK. Potrebuje ale aspoň ten upgrade, no. Na konci decembra s 96 driblingom by bol a okrem toho dostal by plus 1. Not bad, ale snad nebude nejaký drahý, lebo není to úplne mega karta. Je tu teda na týždeň, dva segmenty, 82 rated squad s totové hráčom a 80 chemistry a 83 rated squad. OK, to na prvý pohľad nevyzerá zle, by som povedal. Toto není úplne nejaká nefer SBC. Toto si myslím, že má potenciál byť OK SBCčkou. Myslím si, že toto není úplne zle nacenené. Aspoň na prvý pohľad. Pozrieme sa, koľko to teda bude konkrétne stať. OK, toto je nová Daily SBC, alebo ako to chceme nazvať, na 2 dní. Bailiček zácnych hráčov Electrum, to je 30k, untradeable. 75 rating, 85 chem, jeden zácny hráč. Jo, toto je v pohode. Hej, toto sa asi oplatí spraviť, keď to viete spraviť najmä z klubu, tak pohodička. Vyskúšať šťastie. A okrem toho je to očividne všetko. Takže pôjdeme sa pozrieť na tie karty, to ma dosť zaujíma, okrem toho už tu teda nemáme nič nové, pozrieme sa do obchodu, že či nám vydali preview promopeky, to ma zaujíma celkom. Vyšli nám tu nové tieto, nejaká mráz, ok, ako tie dresy celkom fajn, ale za 15 coinov, nie, díky. Nevyšli nám promo preview peky, to ma trošku prekvapuje. Takže máme tu iba toto, no a my sa poďme pozrieť na ten celý tým na Futbine, zistíme, koľko stoja tie SBCčky, alebo teda tá SBCčka o Asensia a let's go. Čiže, noví hráči, rozklikneme si asi všetkých, celkom ma zaujímajú, že aké im teda dali upgrady na staty, a zistíme všetko ohľadom nich, rozklikneme si tú SBCčku, no a poďme, takže Asensia si pozrieme asi na konci. Nech sa zatiaľ tam možno SBCčka vypočíta cena. Takže Neuhaus dostal plus 2 upgrade, dostal plus 2 na všetko a fyzickú silu dostal plus 3 a plus 7 dostal na dribbling. Takže plus 7 na dribbling, skilly, weak foot, nič. Vyzerá, že skilly a weak foot stále ešte neupgradujú. Každopádne táto karta je, povedzme si na rovinu, irrelevantná. Proste toto je doslova ako keby jeho obyčajná karta s plus 2 boostom. A ten dribbling dostal cool, ale toto je fakt. Táto karta, keby bola gold na markete, tak vlastne by bol discard. Hej, proste povedzme si na rovinu, táto karta by bola discard, toto vyzerá ako nejaký obyčajný Tiago, kámo, bez randy. Toto vyzerá ako nejaký obyčajný Tiago, možno horšie ešte. Jop, bez randy, pozri sa na to. Toto je horšia karta, jak obyčajný Tiago, ktorý stojí 12 tisíc. Takže tak, hej. Takže táto karta je bohužiaľ podľa mňa úplne irrelevantná. Proste to je fakt discard karta o ničom. Rechuilon ale bude fajn, dostal plus 5 pace, plus 3 strely, 3 prihrávky, 3 dribbling, 3 blana a 3 fyzická sila, takže plus 3 upgrade, plus 5 na pace, toto je slušné, čiže tuším, že pace je ten stat, ktorý sa mu bude upgradeovať, čiže 96 pace a potom 99 pace, to je rozhodne fajn, už teraz akože je z neho celkom fajn karta, dobrá možnosť proste na ľavého obrancu do Premier League skladov. Ďalej, Musa Dembele dostal plus 11 pace. Vidíš, takto sa mi páčia tie upgrady viac. Ten Neuhaus som nepochopil. Toho Neuhausa fakt nemohli mu dať napríklad plus 4 aspoň alebo niečo. Vidíš, tomu to dali plus 6 boost, plus 11 pace, plus 7 strely, 7 prihrávky, 7 dribbling, 6 obrana a 6 fyzická sila. Vidíš, hneď je to proste zaujímavejšia karta, ale tiež není to nejaká mega karta, lebo má trojvidičkové skry, trojvidička weak foot. Bohužiaľ, tá karta není super. Dáš na ňoho finishera a nebude katastrofálny, ale bude to lacná karta kvôli tým skillom a weak foot najmä. Tento tiež bude asi dosť lacný, by som povedal. Dostal 10 pace a 16 prihrávky, čiže asi prihrávky budú jeho boostnutý stat, tuším. Ale tiež dostal aspoň fajn upgrade, ale bohužiaľ stále to z neho nerobí mega kartu. Čiže zatiaľ tieto karty, čo tak pozerám, tak nič moc, akože nič moc. Hej, teraz tie karty moc super nevyzerajú. Akože není katastrofálny, ale tá pace je dosť nízka. Nevyzerá super, by som povedal, není úplne mega.
Bergwijn je v Objectives a povedal by som, že ako on je jeden z tých lepších, čo som zatiaľ videl a je v Objectives, takže to je v pohode. Máš trojvidičkové skry, ale iba dvojvidičkový Weakfoot, na to som zabudol. Som myslel, že má nejak troj alebo štvor, bohužiaľ. Keďže mi dali mu plus 7 pace, 4 stely, 5 prihrávok, 4 dribbling, 4 obrana, 4 fyzická sila, aspoň mu dali fajn boost, pace mu boostli, takže potom bude mať 97 a 99 pace. A akože objektívka, táto není úplne že katastrofálna, no. Má už môj hamstyle, na ňoho dáš a bude v pohode, ale fakt škoda tej dvojvidičkový, na to som zabudol. Ale takto s Marksman hamstylom bude možno fajn aspoň na toho Saba, hej. Potom keď dostane tie upgrady, keď bude mať 97 pace, tak môže byť proste dobrý hráč na lavičku, ktorého vieš získať zadarmo za, vlastne keď to urobíš najefektívnejšie, tak aj za 5 zápasov to vlastne vieš kompetizovať. Militao, ten vyzerá rozhodne zaujímavo. Dostal plus 9 dribbling, takže to je celkom interesting, plus 2 pace, 2 strely, 3 prihrávky, 2 obrana, 2 fyzická sila, čiže je to ako keby inform, tak je to niečo ako keby dostal inform a plus 9 na dribbling, to je jediný rozdiel. Bude mať tým pádom 85 dribbling na konci decembra a potom v apríli bude mať 99 dribbling, čo bude hrozne zaujímavé, takže tak, ale je toto proste, toto je dobrá karta, akože toto je proste meta hráč samozrejme. Jeho gold karta je fajn a táto proste bude o trošku lepšia a ten dribbling môže byť celkom zaujímavý na neho. Dáš na neho Shadow Hamstyle a rozhodne jeden z lepších obrancov v hre. Reina, ten nevyzerá si úplne najlepšie. Dvojdička Weak Food. Dostal 12 pace, čiže tuším pace boost má. 10 prihrávky, 9 strely, 6 dribbling, 6 obrana, 6 fyzická sila. Čiže boost je to fajn, ale stále akože dá sa, ale tá Weak Food to zase kazí. No. Tá Weak Food je proste problém. Čo ja viem, čo na neho dáš, možno Dead Eye, keď ho chceš na SOZ-ku, hej, a potom Space Boostom bude akože OK, keď dostane 94 pace, tak môže byť celkom good, not bad, ale tá dvojedička Weak Food je bohužiaľ škoda. Žota môže byť dosť dobrý, si myslím. Dostal plus 7 pace, 4 dribbling, 4 strely, 4 obrana, 4 fyzická sila, 5 prihrávky, čiže jo, slušný upgrade, štvojedičkové skry, 5-dička Weak Food, Liverpool, Portugalec, tento bude jeden z najdrahších, určite. Takže potom na konci decembra bude mať 96 pace a potom 99. Jo, toto je akože rozhodne, toto je dobrá karta. Toto je veľce dobrá karta, dáš na neho čo Marksman Hamstyle sa mi dosť pozdáva, alebo Dead Eye, keď mu chceš boostnúť prihrávky. Alebo Hulk je možno fajn. Kým ešte nemá ten pace boost poriadny, tak možno Hulk je celkom good. Toto je rozhodne veľmi dobrá karta, Weak Foot skilly dobré, linky dobré, toto je fakt akože veľmi dobrá karta. Rice, čo mu dali? Takže dali mu 15 prihrávky, takže prihrávky budú jeho boost. Nič extra, je trošku pomalý, trošku blbý dribbling, je to také SDZ-ko, taký lacný hráč, že nič extra z neho nebude, bohužiaľ. Felix, na neho som zabudol, kamo, 5-víčko, SK, šovedečka, Weak Foot, 8 pace, takže pace boost má, bude mať 95 pace a potom 99. Jo, ako ten bude tiež spolu so Žotom, budú úplne super. Pekný boost dostal aj na ostatné staty, už teraz je akože dosť solidný, dáš na neho Lovca aktuálne možno, alebo Hulk. Niečo, asi Hulk by som na neho dal, potom keď dostane 99 pace, tak určite Hulk by som na ňom nechal. Teraz možno ešte Lovca, kým nemá ešte ten pace boost. A toto je určite dobrá karta, už teraz. No a Hummels, toto bude, ako fakt, táto karta, povedzme si na rovinu, nemá moc veľký zmysel. Akože fakt, toto je proste nehrateľná karta, dostal 4 pace, plus 1 na všetko ostatné, plus 10 prihrávky. Prihrávky ho proste neurobia použiteľným, bohužiaľ, čiže toto je veľmi irrelevantná karta. Vysoký rating, ale týmto končí, hej, týmto fakt končí. Stegen, to je celkom zaujímavé, hej, že aj brankára tu dali, čiže handling mu budú zlepšovať na 94 a potom 99, ale okrem toho je to iba plus 1 boost, čiže neviem, či to nejak extrémne pocítiš, brankári aj tak hovorím. Nemyslím si, že to urobí nejaký veľký rozdiel, takže tak, ale tak cool, že tu dali aj brankára. Asensio, no, tak na ňo sa pozrime, možno už tu máme nejakú tú cenu. Jop, okej, čo si o tom myslia ľudia? Okej, je to také 50-50, ako ja som čakal, že sa to ľuďom bude celkom páčiť, lebo 44 tisíc, Real Madrid Španiel s dribbling boostom, podľa mňa nevyzerá najhoršie, si myslím, ako koľko by stal na markete, to je otázka, že ako sa umiestnia cenovo tieto karty. Niektoré ešte sú nie proste ceny určité, lebo proste nejak buguje asi Foodbin, že to tam ešte nemajú nahodené, každopádne... Ten Asensio, keď si nemyslím, že to je úplne zlé, ako možno by na markete bol trošku lacnejší, keď sa na to tak pozriem, maybe. Chcem sa pozrieť na varianty, čo tam máš v La Ligue na pekáčko, hej. Čím sú samozrejme, hovorím, špeciálne tieto karty sú, že vlastne toto není ich finálna podoba, že samozrejme dostanú upgrade, hej. Čiže máme tu
OK, no bohužiaľ toto je ten problém s SBCčkami tento rok, že ten market je proste taký, že ty vieš už vždycky nájsť lacnejšiu variantu na trhu, hej. Lepšie skilly, lepšia weak foot, o trikrát lacnejší, dá sa povedať, lepšia pace, horšie strely, horšie prihrávky, horší dribbling a horšia fyzická sila, čiže statovo je celkovo o trošku horší Usman, ale weak foot skilly sú oveľa lepšie, je tradable, je oveľa lacnejší. Ako povedzme si na rovinu, ja osobne, keď chceš hrať metu, keď chceš mať, čo hovorím za seby, čo najefektívnejší s coinami a tak ďalej, ja by som asi preferoval stále Usmana Dembeleho ako Asensia, ale nehovorím, že je to úplne že zle nacenené na SBC. Nemyslím si, že je to úplne zle, ako 40 tisíc zaňho s lovcom, dostane potom ešte plus 1 na konci decembra a plus 5 na dribbling. Hovorím, ako so 96 dribblingom, potom 97 pace, 90 strelami, nebude úplne zlý, hej, akože nebude úplne zlý, ale trojvidička weak foot, hej, nebude úplne super. Bude to taká fun, cheap karta na vyskúšanie, nič extra, ale akože nemyslím si, že je to vyslovene prepal tá SBCčka, hej, není to úplne prepal. Na markete by možno stal čo? 30, 40, 50k, nejakých tých 40k možno by sa umiestnil tak nejak, neviem, chcem vidieť potom, že ako budú stať tie karty ostatné, lebo teraz to nedá moc tak porovnať, že koľko by tak asi stál. Každopádne, to je všetko na dnešný content, ľudia. Dajte mi v komentároch, že čo si o tom myslíte. Akože, popravde to promo, je to cool koncept, ale trošku ma sklamalo to, že kedy dostanú ten upgrade na 99, to je asi tak jediné, čo ma sklamalo. A tá selekcia tiež, viem, že tam nemohli moc dať iné selekcie, lebo, chápeš, proste nie všetci majú Adidas topánky proste, tie kopačky. Ale, neviem, no, proste je tu veľa irrelevantných kariet. Hummels, Neuhaus, Diawara, Rice možno, Dembele možno, všetko toto sú proste také, že fakt, že poviem na rovinu, že o ničom karty. Ale je tu akože aj pár fajn, hej. Felix, Jotar, minimálne Militao sú dobré karty. Minimálne tri karty sú fakt, že dobré. Ale neviem, no. Dajte mi v komentáru, čo si o tom myslíte vy. Akože som rád, že je tu nejaké nové promo, ale povedal by som popravde, že na dnešný content akože nič extra, hej, nič extra. Ten Asensio je taký, že tým je taký, že a objektív Bergwijn je akože celkom cool. Ale není to nič neuveriteľné, hej, není to nejaký, že omg mind-blowing content, mind-blowing upgrady alebo niečo. Ale tak je cool, hovorím aspoň to, že v decembri, na konci decembra proste budú mať tie plus 5 upgrady, vtedy to s nich urobí zaujímavých hráčov, takže tak, no, takže ja stále nechápem, že teda, či vlastne budeme mať tým číslo 2, fakt si nie som istý, neviem, no, zistíme, lebo vyzerá to aktuálne, že nie. Aktuálne vyzerá, že tým číslo 2 nebude. Nemáme nikde nič k tomu napísané. Neviem, uvidíme. Dajte mi v komentároch všetko, čo si myslíte o dnešnom kontente, o tomto novom prome, či sa vám niekto z nich zíde do týmu, či niekoho z nich chcete, čo si myslíte o dnešných SBCčkách, Salách a Asensio. A to bude všetko. Šupni sa ma, ak ste video páčilo, daj sem odber, zapni sa vkrátce pre viac podobného kontentu. Vidíme sa pravdepodobne zajtra, snáď je vyjde nejaké SBCčky. Hovorím, Vázquez bol líknutý, takže možno ten vyjde napríklad zajtra. Možno nám ešte vyjdu ďalší traja alebo štyria hráči do pekov, buď zajtra alebo v nedeľu. Uvidíme. Nechajme sa prekvapiť. Ja sa s vami lúčim a čaute, ľudia.